Pekný piatok všetkým priaznivcom typovania a kurzových stávok. Stále sa mi nedarí uchytiť sa, naposledy s nami vypiekol zápas tretej nemeckej ligy, ktorý nám ušiel o jediný gól. Skončil 2-0. Stále netreba budiť paniku, sme v miernom pluse. Taký je život typéra, po dobrej perióde treba vydržať aj tú nepriaznivú. Na zajtra mám pre vás severský zápas z krajiny Lega. Na sobotu tu máme zaujímavý zápas z dánskej prvej divízie. Suverén ligy OB ONZ privítá tretí tým tabulky AC Horsens. Zároveň sa stretnú týmy s najlepšou aktuálnou formou. Zápas na štadióne Nature Energy Park začína o 17.00. OB Odenze je už v polovici sezóny najväčším ašpirantom na postup do najvyššej súťaže. Tabulku vedie s náskokom 12 bodov. Dominancia v útoku je zrejmá, Odenze nastrielalo 38 gólov v 15 zápasoch. Fakt, že porazili 1-5 predposledné 11. rozkilde a v ostatnom kole aj dru druhú Fredericiu 1-4 ukazuje, že nemajú v líge vážnejšiu konkurenciu. Prvú a zatiaľ jedinú prehru v sezóne zaknihovali až v 12. kole, keď prekvapujúco doma podľahli predposlednému kuje 0-3 nehlásia zranenia ani marotky. AC Horsens vyhral v ostatnom kole nad 9. B93 Kodaň 3 -0. Tiež nemajú problém v ofenzíve, v posledných šiestich zápasoch skorovali 9 krát, čo je priemer 1,5 streleného gólu na zápas. Aktuálnu formu majú slušnú, vyhrali 4 z posledných 5 zápasov. Do dnešného zápasu nenastúpi iba obranca Seniko Doua. Na hre hostí sa to určite neprejaví, pretože nehráva v základnej zostave. Čo sa týka vzájomných zápasov, ich hlavným znakom je gólová hojnosť. V posledných šiestich zápasoch padlo dokopy 22 gólov, čo je ohromujúci priemer 3,67 gólu na zápas. Zatiaľ posledný vzájomný zápas na trávniku Horsens skončil nerozhodným výsledkom 2-2. Líder ligy zrejme dokáže potešiť fanúšikov ďalším víťazstvom. Horsens sa bude musieť prekonať, keďže Odense nedokázali poraziť už v deviatich ligových zápasoch po sebe. Ak by sa dokázali gólovo dnes presadiť, bolo by to pre náš typ iba fajn. Zahrám viac ako 2,5 gólu v kurze okolo 1,60. Pod 1,50 nebrať. Pekný večer vám želám, prežite parádny víkend zdravý a v pohode. Vidíme sa pri ďalšej analýze alebo šorte. Čaute.